Aj herečka a spisovateľka Vlastina Svátková sa nedávno pustila do rekonštrukcie svojho nového domu. Bývanie so záhradkou a bazénom si vytvorila úplne podľa svojich predstav. Nahliadnite do neho spolu s nami. Keď som sem prišla sa prvýkrát pozrieť, tak som hneď vedela, že to je ono a že tu chcem bývať. Skrátka, Vlastina sa do nového domu zamilovala na prvý pohľad. Vysnívané bývanie si vyžadovalo ešte nemalé úpravy, ale vo výsledku je to splnený sen. Môj plán bolo vytvoriť priestor, kde nám bude dobre a vlastne už ani nebudeme musieť mať tú potrebu, že poďme niekam na víkend na nejaké pekné miesto, lebo vlastne tu máme to pekné miesto, takže minimálne ušetríme za tie hotely a dovolenky. Aj tým, že máme bazén, tak v lete môžeme tráviť čas tu. Hlavnou energiou v dome je elektrina, ktorou sa aj kúri. To stojí nemalé peniaze. Takže sme sa tak ako zmierovali s tým, že budeme musieť trošku šetriť a potom samozrejme, bohužiaľ, prišla vojna na Ukrajine, zdražovanie a teraz to intenzívne riešime, že už som si ako zavolala aj odborníkov na tepelné čerpadlá, na soláry, takže monitorujem možnosti, čerpám informácie, čítam veľa o tých veciach. Dom sa dokonca môže pochváliť aj bioklimatickou pergolou, ktorá šetrí náklady na klimatizáciu v letných horúčavách. Sa to dá úplne odhrnúť, keď potrebujem svetlo dovnútra a keď prší, tak sa to dá úplne zatiahnuť. A môžeme tu sedieť, aj keď je vonku škaredo. Ale hlavne, čo je najdôležitejšie, tak keď je vonku strašne horko a svieti slnko, tak dovnútra to vďaka tej pergole nejde, takže vo vnútre je stále také príjemné klima. Plán obnovy je veľká téma so zaujímavými možnosťami pre bežných ľudí i veľké spoločnosti. Jeho ambíciou je urobiť zo Slovenska modernú a zelenú krajinu. A to je veľká výzva. Pozvanie do štúdia prijal generálny riaditeľ SPP Richard Prokypčák.